Strašne sme nemoderní, 100 rokov za opicami. Ja opice mi ani nespomínaj. Tak toto jednoducho ďalej nejde. Chci sa staviť? Čože, ty si dehydrovaný, ja ti uvarím čaj z tejto medovky. Ale ja hovorím o potrebe digitalizácie, sme nemoderní, zastarali. My radšej používame výraz konzervatívny. Aha, alebo tradične orientovaný, to je lepšie. Aha! Ale to nejde, veď ten váš systém papierikov a lístočkov veď je úplne neefektívny. Ale práve naopak, funguje to veľmi dobre. Keby voľby boli digitálne a ne papierové, už dávno by sme tu nesedeli. Teda, neležali. Kopa našich kamarátov je na slobode len vďaka tomu, že im nemáme fyzicky ako doručiť súdne predvolanie. No to by v digitálnej forme nešlo. Áno. Faser, ako kontrolujeme poštu opozičným poslancom? Pekne to nad parou otvoríme, prečítame a zase zatvoríme. A dotyčný absolútne nič nezistí. A ako by si zariadil, aby sa niektoré veci stratili? Hm? Nejaké dokumenty, ktoré môžu zničiť tvoju kariéru? Alebo naopak objavili nejaká nahrávočka kompromitujúca nepohodlného aktivistu? Faser, už chápeš? Digitálne nech zostanú digitálky. My sme ľudia kešu.